Čo pre teba znamená diskriminácia? Áno, je to také konanie, keď sa v tej istej situácii zaobchádza s jedným človekom, ktorý pocíti na vlastnej koži diskrimináciu. Pre mňa znamená diskriminácia, že je človek utlačaný. Tak diskriminácia pre mňa znamená strašne veľa. Preto, lebo občas sa cítim podceňovaný tým, že ma ľudia diskriminujú. Asi preto. To znamená pre mňa veľa. A zažil si diskrimináciu na vlastnej koži? Tak u nás zažívam dennodenne diskrimináciu. Diskriminácia je, keď ma niekto nejako obmedzuje, keď mi robí zle, na základe toho, že mám dlhé vlasy, alebo že som muž, alebo že som Slovák, alebo že proste patrím do nejakého spoločenstva alebo do nejakej skupiny a na základe toho mi niekto proste škodí. Diskriminácia je dať človeku najavo, že je z inej menšiny alebo z inej vekovej kategórie. Môžem sa spýtať, čo pre vás znamená diskriminácia? Diskriminácia? Napríklad ideme do nejakej reštaurácie a tam sú proste hromadu ľudí, tam sedia, hej, a dvíhajú hore ruky a si pýtajú, hej. No a napríklad, ako my Romovia, darmo, že sedíme pri barovom stole, že sme blízko a dvíhame hore ruky, takže ako by nás nevnímali, lebo radšej uprednostňujú tých bielých. Nemajú radých proste čiernych Romov. Proste niektorí bieli sú takí, že majú rád Romov, že im to nevadí. Ale sú aj takí bieli, že nemajú rád Romov, že nenávidia. Dokonca nás nechceli pustiť ani ku tému stolu. Že najprv hovorili, že je ten stol obsadený. A nikto tam čakali nesedel. sme tam pol hodiny, že čo sa stane. A nikto tam nesedel. A nikto tam pol hodiny nesedel. Diskriminácia je to napríklad, keď nemôžem vyjadriť svoj názor. To je všetko. Čo? Pre vás čo znamená diskriminácia? Diskriminácia to tedy, keď kriminálka príde a zoberie ti byt. Už nemáš byt potom. Aha, pre vás? Hej, idź, nie, nechcem,